Takže čau ľudia, moje jméno Luky, vlastne tomu tohoto videa. A v tomto videu si dáme opäť ďalší unboxing, a to bude teraz ale unboxing mobilu. Jo. Konkrétne to bude teda Motorola Moto E7 Plus. Opäť jo, to bude dneska len unboxing a niekedy na budúce zase sa dáme takúže recenziu, hej. Keď máme ten mobil vôbec není špatný, jo. Na to, že úplne z nízkej kategórie je fakt super, jo, ale o tom ako vedem bude ešte niekedy video. A my teraz poďme na unboxing tohoto mobilu. No a opäť ako minule sme zabudli natáčať na šírku, takže prepáčte, že video je na výšku, ale myslím si, že to je úplne v pohode pozorujúco, takže snad to nevadí. No okej, okay, to bolo všetko z tohoto unboxingu. Ako hovorím, tak niekedy ešte urobím tú recenziu na ten mobil, kde by som teda povedal pár slov proste čo má sebe. Môžete mi dať aj vedieť, že aké máte vy mobily, akože by ma to aj docela zajímalo. A to už asi teda akože všetko z tohoto videa, no. Budem rád za odber a like. A my sa to vidíme asi v ďalšom videu, takže sa majte pekne. A čaute.